Je pondelok 17. júl, začínajú televízne správy po slovensky. Vitajte pri sledovaní. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová prijala dnes na rozlúčkovej návšteve veľvyslanca Norska v Srbsku, Jorna Eugena Gjelstera. Poďakovala mu za jeho osobný prínos k rozvoju a zlepšeniu politického dialógu a celkovej spolupráce medzi dvoma krajinami. Vzťahy medzi Srbskom a Norskom sú mimoriadne dobré a obe strany sú naďalej pripravené posilňovať dialóg a prehlbovať vzťahy. Aj na tomto mieste opakovala, že európska integrácia je prioritou srbskej zahraničnej politiky a vyjadrila Norsku vďaku za pomoc, ktorú našej krajine na tejto ceste poskytuje. Gjelstad vyjadril spokojnosť a uviedol, že sa na Norsko môžeme spoľahnúť ako na dobrého partnera, ktorý nám vždy bude k dispozícii. Ministerstvo hospodárstva dnes zverejnilo verejnú výzvu na udelenie spolu 300 miliónov dinárov nenávratných prostriedkov v rámci programu podnecovania rozvoja podnikania prostredníctvom finančnej podpory pre začínajúcich podnikateľov a mladých ľudí. Vláda chce týmto spôsobom ponúknuť podporu pri zakladaní a udržaní nových spoločností mladých podnikateľov, vyhlásil minister financií Siniša Mali. Právo žiadať o finančnú dotáciu majú podnikatelia, mikro a malé hospodárske spoločnosti zapísané v agentúre pre obchodné registre, ktorých zakladateľom a zákonným zástupcom je osoba do veku 35 rokov. Minister vyzval začiatočníkov v podnikaní, aby zareagovali na túto výzvu, pričom podrobné informácie sú zverejnené na oficiálnej webovej stránke Ministerstva hospodárstva. Dôležitá servisná informácia. Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia Srbska, zajtra v Starej Pazove v čase od 8. do 12. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v uliciach Učiteľská číslo 1, Vladimíra Hurbana od čísla 1 do 9 a Karadžordeva Párna strana od čísla 6 po 22. Ešte jeden apel z podniku Vodovoda kanalizácia Stará Pazova. Apelujú na všetkých občanov, aby počas týchto horúcich dní dbali na šetrenie vodou kvôli nadmernej spotrebe, v dôsledku čoho dochádza k zníženiu tlaku vody vo vodovodoch. Apel sa týka najmä toho, aby sa nepoužívala pitná voda na zalievanie záhrad, trávnikov, na chladenie dvorov, na plnenie bazénov, umývanie aut a podobne. Len týmto spôsobom, rozumným šetrením vody, sa dá predísť zníženému tlaku v potrubiach a nedostatku vody vo večerných hodinách. Kvôli vysokým teplotám včelári nesmú zabúdať obchádzať úle a ak sa v blízkosti nenachádza prírodný zdroj vody, treba vodu pre včely zabezpečiť iným spôsobom, vysvetlil predseda obecného združenia včelárov Jednota Stará Pazova Ľubiša Šandar. Dôležité je, aby úle neboli vystavené na priamom slnku a aby včely mali v úľoch dostatok priestoru, kde nosia nektár, ale aj vodu, ktorá sa vyparuje, a včely svojimi krídelkami tu zabezpečujú mikroklímu. Kontrolovať úle treba aj kvôli tomu, aby v čase žatvy a horúčav nedošlo náhodou k požiaru. Ako dodal Šandar, v spolupráci s obecným oddelením pre poľnohospodárstvo a s poľnou strážnou službou sa starajú o to, aby včelstva presťahované do týchto končín z iných prostredí boli riadne označené a umiestnené tak, aby pri práci nerušili poľnohospodárov, pretože počas tejto sezóny už bolo zaznamenaných niekoľko prípadov nesprávneho umiestnenia úľov, kvôli čomu poľnohospodári nemohli vykonávať potrebné práce. S horúčavami sa viaže ešte jedna správa. V Srbsku do stredy platí výstraha Republikového hydrometeorologického ústavu pred vysokými teplotami. Počas týchto dní, keď sú noci veľmi teplé a dni extrémne horúce, netreba zabúdať na niektoré dôležité veci. Ak nemusíte, nevychádzajte von počas najhorúcejšej časti dňa od 11. do 15. hodiny. Najviac opatrné by mali byť staršie osoby, deti a ľudia s oslabeným zdravím. Treba sa vyhýbať väčšej fyzickej námahe, pred slnkom sa treba primerane chrániť ochrannými krémami. Dodržiava treba pravidelný pitný režim, pričom najlepšia pre telo je obyčajná čistá voda, vyhýbať sa treba alkoholu a podľa možnosti aj sladeným nápojom. Na tanieri by sme mali mať ľahšie stráviteľné jedlo s nižšou energetickou hodnotou, vyhýbať sa treba presoleným a mastným jedlám. Ak idete von, treba sa vhodne obliecť, odporúčajú sa svetlé farby, voľné strihy a vzdušný materiál, nevyhovujúce sú syntetické materiály, ktoré neumožňujú odparovanie potu, a tmavé farby, ktoré znásobujú pocit tepla.
Na hlavu noste pokrývku. Treba dávať pozor aj na používanie klímy, pretože teplotný rozdiel nad 7 stupňov môže spôsobiť zdravotné problémy z teplotného šoku. V neposlednom rade treba dbať aj na domáce a opustené zvieratá, ktoré potrebujú tiež prísun čerstvej vody. Ak môžete, zabezpečte vodu nielen pre svojich miláčikov, ale aj pre tých, ktorí nie z vlastnej viny ostali na ulici. Včera sa v Novej Pazove konala úspešná humanitárna akcia pod názvom Crtanej z bloka. Pred základnou školou Rastko Nemani Cvety Sáva viac ako 100 detí predávalo svoje kresby a maľby, a to pod zastrešením organizácie Srby za Srbov. Deti doniesli hotové práce z domu, alebo kreslili aj priamo tu na mieste a svoje výtvory predávali návštevníkom. Podujatie inicioval Novopazovčan Milan Nakarada a organizácia Srby za Srbov, ktorí už dlhší čas realizujú podobné akcie s cieľom z vyzbieraných prostriedkov pomôcť sociálne slabším rodinám na Balkáne. Tentoraz peniaze poputujú pre rodiny s viacerými deťmi. Pozvánka do kina v Starej Pazove. Tak ako dnes aj zajtra sa v Starej Pazove v kine budú premietať dva filmy. O 18. hodine titul pre deti Ups 2 a o 20. hodine film pre starších divákov s názvom Nemoguťa misia alebo Mission Impossible v hlavnej úlohe s Tomom Cruiseom. Vstupné do kina je 350 dinárov. Ešte jedna krátka informácia z knižnice Dosité Obradoviča v Starej Pazove. Na svojej facebookovej stránke zverejnili, že od zajtra 18. júla majú zmenený pracovný čas. Po novom knižnica bude otvorená od 7. len do 17. hodiny namiesto do 19. Takže ak si chcete požičať alebo vrátiť knihy, od zajtra od 7. do 17. hodiny. Španielský tenista Carlos Alcaraz víťazil na Wimbledone a tým si s 880 bodmi potvrdil prvú pozíciu na ATP zozname najlepších hráčov sveta. Na druhom mieste je srbský tenista Novak Djokovic a čo sa týka ostatných tenistov z našej krajiny, Miomir Kecmanovič je na 44. mieste, Láslo Dere 55. a Dušan Lajovič 61. V utorok veľmi podobne ako dnes. Jasno, sucho, slnečno po celý deň a bezoblačno, čo sa odzrkadli aj na denných teplotách od 20 po maximálnych 36 stupňov. Počas dňa mierny vánok pocítime priamo zo severu. A na záver zo pár mien. Vo Vojvodine meniny dnes zaznamenáva Svorád, zajtra Kamila, Kalina. Pondelkové správy končia. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Dovidenia.